Dobrý den. Krvno, keď sme teda pri tom. Tak. Čo je to 40? Lightweight. Lightweight, baby. Shoutout. Richard Bolík za podporu, ďakujeme. Cítim si ťa. Spolužiak benchol 90 kg dvakrát. Pred týždňom, či kedy. Ty kokos, gratulujem. Váži... To je môj warm-up. Ty kokos, však to je ľahko. Čo stresuje? Ty kokos. Som sa oprskal. Ježiš, ale prosím, tá časiak. Ty mala šembe. To by bolo jak 20 kg. Viem skontrolovať, víš čo. Skontrolovať, no jasné. Však za to. Však za to. To musím zacenzurovať. Easy. To je 50. A pod. Hop. Hop. Dneska tá 80 by nepadla. Padla. Kámo, ne. Dal som ináč 80 kg. Ale nepadol na zem. Ideš toto? Ne. Ale však, čo ideme, PR-ka teda? Však toto je moje PR-ko. Čak, ale máš to dvakrát. Na dvakrát. Na trikrát, nie? Na tri? No. Čo ja viem. Ide naraz iba. Ok. 70 pôjdem asi. Uha. Poď. Dobrá. Shoutout Tukan. To dám tak, že 4 krát. Toto? Keď dáš 4 krát? Počkaj. No, to som povedal tak, že si verím. Možno dám, že len 2 krát. Však poď, čo neviem, ako dáš. A poď, a tlač, poďme, všetko, dávaj. Poď. Ne. Chcel si dať 4, dávam si 4. Nice. To je ľahké. A poď. Čo? Pekne. Ešte jeden. Aj 2, aj 3. Poď. Dobre. To je ono. Poď.
Tlač! Ešte. Ešte. Čo robíme? Asistent repy teraz? Dobre. Dobre. Ale gunguš. To už môžeš ísť ako set. Idem set rovno. A poď. Dobre. Sme v pohodičke. Solid 90. Set? Hej. Poď. Pekne. Kokos. Dudel momentálne má 80. Poď. Dobrá. Neber sa, poď. No, dáme si 90-ku. Ja sa musím napiť. Čo? No, Či majbuje si, čo chceš? Ale ty kokos, cítim. Tecky porádnu. Poď. Pekne. Tlač. Vypoď. Poď ešte. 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 Tak ale čo ma spotuješ? Na takejto chulovine. Dobre. Na tomto sa nikdy nespotuje. Tak ale na čo si ma podľa spotoval? Čiže by som mal full range of motion, ty debil. No dobre. To by si dotlačil. Ale dotlačil. Isto. Isto. 100? Isto. Isto? Dám aj 100. Dobre, ideme. Hej. To bolo dobré ináč. To bolo brutálne. Brutálne. OK. Okay, dobre. Je zapnuté? Hej, malo by byť. Jo. Tam sa teda narobil. Napad. Pomôž mi. Napad. Tlač. Poď, je bez pomoci. Tlač. Poďme.
Ešte jeden. Pozor, pozor. Dobre. Dobre. To bola dobrá. Pohodičke. Dobrý set. Pekná. A poď. Všetko. Pekne. Ale pekne. Výborne. Tomu verkám. Potion. Čarovný koktail. Od Jakuba Hanza. Bielý šampión. Over. Čarovný čajík. Tak, tak. Ty si čítal o tom? O tom čajíku? Hej, hej, hej. Že pili čaj a proste schudli. To ver. To, ty sa tam picháš, ty máš trén, to sa nepodelíš. Chcem im rovno vyhodiť. Chod. Už si vypil? No. Ja ešte mám. A že ty už máš vypité. Nemám. No akože máš vypité. Má vypité. Pil pri fitkom. Nemám. Tebe. Čo? Sú na ňo hrdý. Silný chlapec, na to, že váži 60 kg. Je ako... A poď. Dobrá. Poď. Poď. Toč. Dobre. Budeš trapézy mať jak hruška. Najprv jednu, potom druhú. Jo. A poďme. A poďme, poď, dávaj. Pekná, poď. A poďme. Poď, udriť. Pekná, ešte. A poď. Pekná. Pekne. Kokuske sa teraz ešte postavím. Ustavíš, poď. Malá guguš. Bude byť. Počíš? Hej. Dobre. Aby to vedeli, a potom pôjdeme kubiť. Toto je ovesko. Najlepšia forma na svete. Dáme trefenie, sorry. Dneska sú pozice takovať.
Kámo, tento zábeh je tak... Skibidi. To je klip. Hop. Skúsi 12, keď chceš. Na hovno set. Prečo? Pohodičke. Som to dominžoval. Nevadí, pohodička. Som to minžol. Čo tam dáme? Desiny? Rovno? Ty si nerob srandu, hej. Mali streč. Ešte daj mi ešte 5-ky na warm-up. To je desina. Díky. Nič. Opa! Kokos, skoro som sa posral. Debilko, po mne hodil tú pečku. Dobre. Deset. To bol set. Hej. Okay. Nechceš si dať 2,5? 2,5 dám ešte. Yes. Okay. Daj mi 20. Lacinu? Aj. Páč, pekná. Poď. Super. Ja si netrafil. Kokos. Žiadna karma. Žebrak. To je karma. Vyrovnaj teraz. Čo? Vyrovnaj. Ty viacej na triceps, či čo? Idem. Dobre. Dobrá. Múdry si, múdry. Máš pravdu. Takto, dobre. Ty si geniálny. Ja som najlepší. Za kameru. Kameraman, chod za kameru. Dobre. Pekne. Čo máš v ruke? Išlo moc rýchlo, ne? Aby si to dýhol. No.
Komu? Zas na 6,8 idem rýchlo a na 9 nepomalo. Som medzi. Možno, že si dám... Ne, zbytočné. Čo? Čo? Či si dám 6,8 a závažie. Zbytočné. 5 pounds. Áno. Dobre. Musíš vyrovnať. No vidíš, že v tom máš. Spamuj. Poď. Dobre. To je 27 kg. What? 27 kg? Dáme monstrum. $27. 27. Čo? Čiže ty si monštrum proste. Však si minulé išiel 25. Ale Áno. to fakt? Aha. 31,5. Poď. Pekno. Pekne. Kokos. Pekne. Normálne, tu vidíš takú jamu. Čo? Taký kopec tu vidíš už. No neviem. Toto prestáva byť spolupráca medzi nami. Nerob sa. Ty ma neser. Už to rozkopem. Komu? Pekne. Ja som išiel 27, on išiel 31,5. Takže mi išiel, že 10 a 5, že? Tomu ver. Však včera sme išiel 80. No, že 20, 10, 5. Čak na stranu, ne? Že 20 a 10 a 5. Máš 70. Šašo, ty.
šišatá. Ty máš šišatú hlavu. Šiškovú hlavu máš? či čo? Šišatú hlavu máš. Račová hlava. To preukáž. Jo. Malá gungus. Optimálne. Dneska tu také slovo ešte nebolo. Optimálne. Optimálne. Kamo, poďme stráčiť. Ale jebe ty. No nie je do piče. Tluč! Ešte jeden. Ešte jeden pre seba. Pekne. Tak ďakujeme všetkým, čo ste kúkali video. Áno, ste borci. Vážime si vás všetkých našich fanúšikov. Toto bude zatiaľ naše najlepšie video. Tomu hádam, dúfam, myslím. A Kto toto pozeral až sem, dajte emoji do komentu, cápka, čo ide deadlift, áno. Aby sme vedeli, že to pozerá naše videá dokonca až. A čo sa vám zas páčilo, nepáčilo, čítame komentáre a také veci. Shoutout Vyrobal, díky za rady, aj za ten backdeck. ste borci všetci. Všetci. Oni, ja, dobrá. OK, tak ďakujeme. Čaute, majte sa.